Cudzie čísla, ja nemám čas teraz. Nič. Zruším ho, chlapa, hej. Zruším ho, nemám čas, proste ja musím zrobiť. Zás nedvíja, zás! Ďalší dneska. To isté číslo zase. Boha! Kde má ten telefón zás? Len kto mi môže takto po obede volať? Kokot, tlstý jeden! To neviem nikdy zdvihnúť telefón na prvýkrát. Nemám proste čas. Štvrtý pokus nezdvihne, idem preč, ani zajtra mu ho nedonesiem. To nie je možno asi niečo súrne. Haló? Ale čo mi nevieš zdvihnúť telefón, štvrtýkrát už volám. Ja tu z čísla nedvíham a mám ešte aj robotu. No si neobjednáva žiadne balíky, keď nevieš zdvihnúť telefón. A vy ste kuriér, alebo čo? Nesiete mi balík? Tak asi ti nenesiem menu, nie? Balík! Idem. Nedá sa mi veľmi volať, ja som jedol pred hodinou. Tu zastavujem už, tak poď von. Viete čo, no, ja mám taký menší problém, ale ja nie som na adrese, viete. A kde si? Prosím ťa, kde si? Som v Kravine, od rána do večera. Oha, to je na opačný smer, ty kokos. Naozaj ste ma už vyjebe! Fúšte inde! Viete, ale ja som nemal ani mobil pri sebe, doniesli na nové kravy, tak som musel všetky prepláchnuť. Teba by mali opláchnuť, ty tela debilné v tom kravíne! Hneď som tam! Vrám, tak vám môžem zobrať. Chlap ma zrušil, asi je nahnevaný, alebo čo? No, po týchto cestách roztrtkaných ešte behať. S tou mikinou. Ako 50 cent. A nohavice, ako keby šiel strážiť. Jebem. Kde si toľko? Čo si ty myslíš, že ja ťa mám čas obháňať ako ty kravy? A teraz, čo po mne kričíte, tak asi každý môže urobiť chyby, nie? Videl aj tam, aj vy ste si urobili chybu, tam má byť I. Čo, sme na Slovenčine alebo čo? To je píš, ako počuješ. Dobre, tak proste začnem asi mňou, ako ospravedlňujem sa za to, hej. Od rána do večera kýdam, dojím kravy a... Dobre, čo tu opúšťaš a plačkáš? Ja som kuriér, nie psychológ. Vypadni sa to. Tak by som chcel, dobre. Ale ešte balík inak. Vyjebaný balík, som zabudol na vás. Už čakám týždeň, ten balík, no. Máš tu škatulu. Kot. Toto, aby ste si pomýlili, to nie je môj balík. Ja som si objednal iba malú reťazku, nie je tam niečo iné? Pozrime. Koho by to bol, daj sem. Ondrej Minder, Svetý Anton, 100, 103, single. Si ty asi, nie? To netrhajte. Koho by to bol asi balík, nie? Čo je? Vajce nejaké, alebo čo? Ja si pre ženu objednal, čo? Haha. Vybračný dildo. Som volal na čom? Čo to je? To som nevidel ešte. Poj. Nemám ženu, ja som sám. To ma mrzí. Už chápem, prečo to bolo za 20. Čo to bolo asi používané, kámo. Už nikdy v živote ti nechcem doniesť takúto vec. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, vypadni s tým do ryti už. No a idem, majte sa.